Slovanské lajná. To je len jeden z výrazov, za ktoré Banskobystrický kraj bude zrejme žalovať divadelný súbor Jána Chalúbku z Brezna. Župan Marián Kotleba stopol predstavenie v polovici a ochotníkom zakázal pokračovať. Pozrite sa, čo novozvolenému poslancovi odkazujú herecké osobnosti. Predstavenie Kováči, v ktorom padali vulgarizmy ako nakopať či rozbiť papuľu, vybrala podľa šéfa súboru samotná župa. V polovici prišiel šok, príkaz na stiahnutie opony. Musíte okamžite skončiť, lebo predseda odíde. Len prosím, prečo? Povedala som. Ak neskončíte, stiahnem oponu. Banskobystrického župana vraj pobúrili výrazy ako slovanské lajná. Aj preto zvažujú podať na súbor trestné oznámenie. Slovenskí herci zostali nad touto správou stáť v nemom úžase. Keby som hrala predstavenie a nejaká súdružka prišla za mnou, že súdruh sedí v hľadisku a potrebuje zrušiť, lebo sa mu nepáči 15 výrazov, ktoré sú tam veľmi vulgárnych, tak ja neviem, či by som dostala among, alebo by som sa rozplakala, hrala by som ďalej. Nemožná, aby niekto proste zrušil predstavenie, pretože jemu sa to nepáči. Jeho smerovanie smerom k totalitnému mysleniu je jednoznačné. Za komunizmu som zažil cenzúru veľmi tvrdú. Zažil som to, že mi zrušili divadlo, že ma vyhnali zo Slovenska. Upozorňujem, že sa to môže opakovať. Aj keď to znie možno z úst Mariána Kotlebu komicky, ak budú súbor žalovať, bude to za hanobenie rasy, národa a presvedčenia.